dohovor vlastníctva majetku stanice, verejné osvetlenie nadobúdateľa presný čas Šanca. Materiál ste písomnej úprave bol predmetom rokovania v komisiách i v miestnej rade. Prosím, otváram tomuto rozprávu. Pán poslanec Hudník. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja by som najprv začal výstupom z mojej komisii a potom by som, až dovolíte, trošku ozrejmil dané veci. Komisia, ktorej predsedám sa daným problémom vlastne, alebo nie problémom, ale danou vecou zaoberala a dospeli sme jednoducho k názoru, že chýba tomuto rozhodnutiu veľa potrebných vecí. Chýba nám napríklad zmluva o zverejní majetku mesta Košice, ktorá nám zverila daný majetok do správy. Takisto nám chýba revízna správa a predpokladaný investičný prepočet do daného majetku na ďalšie obdobie. Poviem to ľudovo. Neznamená, že keď stojí Cadillac na dvore, teda 50-ročný Cadillac na dvore a niekto mi ho chce odpredať za euro, že spravím dobrý obchod. Skúsim to trošku ozrejmiť, že prečo sme si dané veci v rámci komisie žiadali. Postupoval som na základe zákona o sprístupnení informácií ako predseda komisie výbore sociálnej a zdravotnej, kde som si vyžiadal jednak ekonomický prepočet, alebo respektíve investíciu od roku 2002 do roku 2009, lebo za ostatné roky sme to mali vlastne poskytnuté. A takisto som si žiadal danú zmluvu. Zmluvu som neudržal, ale udržal som záznam spísaný dňa 28.3.1994 vo veci fyzického prevzatia verejného osvetlenia v mestskej časti Košice-Šaca. Za Košice bol tam pán Šuber, technik verejného osvetlenia, a pani Pantechová, technik verejného osvetlenia. Za miestny úrad mestskej časti Jan Hadžega, prednosta miestneho úradu, a pán Pavel František, prevádzkovateľ verejného osvetlenia. Je to občan mestskej časti, ktorý asi všetkého mal možno nejaký zmluvný vzťah s mestskou časťou, a to mi tiež chýba. A preberali vlastne elektromery, kde sa, nebudem, môžem čítať aj ich čísla, kde to ide, a takisto stav daných elektromerov. Je tam podpísaná daná pani Pantechová a za mestskú časť pán Hadžega, pán Pavel. Neviem, či toto je adekvátny materiál, alebo adekvátna, neviem, ako to mám nazvať, ja hodnotím to ako nejaký predací protokol, lenže aj v roku 1994, aj v roku 1984, aj v roku 2014 je predací protokol súčasťou nejakého právneho úkonu, to je správnej zmluvy. Teda zmluvy, kde sa daný materiál, vec, objekt zveruje do správy alebo do najmu, dajme tomu. Tieto veci jednoducho mi chýbajú. A nehovorím ešte o tom, že vlastne v liste, ktorom som si požiadal, som práve upozorňoval na akútnosť danej veci, že tieto materiály potrebujem jednoducho k rokovaniu komisie, samozrejme ako zvyknem byť zvykom tu na tejto mestskej časti, prišlo mi to deň po rokovaní komisie. Ale aj tak viac menej z tohto aspoň ja osobne teda neviem posúdiť, že či od roku 1994 bola opodstatnená investícia, alebo boli opodstatnené investície do tohto
zariadenie. Jednoducho, mne to pripadá, že sme investovali nemalé finančné prostriedky do cudzieho majetku. Pokiaľ dobre viem, prednosta nemá dispozičné právo s majetkom obce, mesta, mestskej časti. Keď bol nejaký takýto poverujúci doklad, tak rád by som ho teda videl. A takisto by som videl práve tú zmluvu, že čo v nej sa vlastne konkrétne píše a čo sa konkrétne poukazuje, aké sú investície naše, do čoho, v akej výške. Mám tu na potom ešte jeden materiál, ktorý tu môžeme tak polovať, keď chcete. Mám tu na ešte jeden materiál, tabulku, ktorú som si práve vyžiadal od toho roku 2002 do roku 2009, kde podľa materiálu, ktorý sme održali ten prvý v mestskej časti, vlastne, ako som už uviedol, boli náklady od roku 2010, no tak ja skúsim len od roku 2002 po rok 2009, kde som prekvapený, že za rok 2002 sme vlastne za elektrické energie neplatili ani korunu, vtedy boli ešte koruny. A podľa tohto materiálu, ktorý som obdržal od mestskej časti od roku 2000, teda myslím náklady a energie od roku 2010, tam je vysvetlený pomer, tam vidí, keď sa nemýlim, 37,63% hradenia elektrickej energie. Hovorím, na rok 2002 ma trošku zarazil za potrebu 2002 až 2009. 2002 spotreba vlastne elektrické energie, mám prázdne okienko, je tu akurát RŠU vo výške 5145,06 eur. Zaujíma ma práve, preto ma zaujíma tá zmluva, či vlastne daná investícia bola opodstatnená. A nechcem znovu, aby si to niekto vysvetloval ako invektívu na pána starostu, ale musím to jednoducho poznamenať a pýtať sa. Keď som sa ťa pýtal, pán starosta, práve s problematikou čovky, čo sa týka zakladovania budov v našom vlastníctve, legislatíva z roku, alebo legislatíva, ktorá bola platná v danej dobe, keď si sa stal prvýkrát starostom v roku 2002, tak umožňovala do konca roku 2003 zakladovať vlastne obciam, zakladovať budovy aj bez toho, že by boli vlastníci pozemkov pod nimi. Keď som sa ťa pýtal, že prečo sa to takto neudialo, tak si mi odpovedal, že si sa zoznamoval s majetkom mestskej časti. A nemôžem si bohužiaľ opustiť otázku, píše sa rok 2014. Prešlo 12 rokov a chcem sa opýtať, už si sa zoznámil s rozsahom majetku mestskej časti? Lebo podľa všetkého na základe nejakého federácieho protokolu, ktorý nemá, si myslím, žiadne právne opodstatnenie, investovať do majetku, berem len to je volebné obdobie 12 rokov, kde bol podpísané leasing na svietidla, nie v malej výške, si myslím, je to, nechcem tu nahovoriť, že je to už mimo zákona, ktorý som položil tvrdé slova, ale je to, by som povedal, neadekvátne, lebo dokonca pán poslanec Vaška, keď som pozorne čítal správu z komisie podnikateľských aktivít, ktoré prichádza na pán kolega Derek Sázy, tak tam konštatujú vlastne obdobný stav. A z toho, čo tam vlastne citoval pán kolega Vaška, a priznám sa, že bol som viac menej aj ja v tom, že nejaká takáto zmluva existuje a že dá sa to aj nejaká časť, ktorá je naša, no teda je, lebo vlastne tá Dubravská, keď sa nemýlim, či Nedubravská, pardon, Nemešanie, kde sme spustili IZVčku, hej, tak toto by malo byť kvázi v našom vlastníctve, ale zbytok
konfliktoch nie. Čiže ja sa pak pýtam tu na celého poslaneckého zboru, aj teba, pán starosta, či daná investícia bola opodstatnená, lebo nejednoducho zákon hovorí úplne niečo iné. Neexistuje k tomu nič. Aspoň usudzujem podľa toho, lebo žiadal som si informáciu na základe zákona o sprístupnení informácií, čiže vychádzam jednoducho z toho, že zamestnanci, ktorí sa mojou žiadosťou zaoberali, legitimitu zákona dodržali a poskytli mi všetko, čo máme skačať, pán starosta. A len cirka, keď to hodnotím a spriemerujem, tak od roku 2002 do roku 2014, sa nemýlim, ale zhovorím priemer, a vychádza niečo cez 500 000 korún. Investícia do cudzieho majetku. Ale neviem, či to korešponduje s zákonom. A zase argumenty, že je to tu, nikto nám to nezoberie a slúži to nám, tak to môžu byť argumenty. Nechcem sa dotknúť žiadnej oblasti nášho Slovenska, ale tak možno na trhu, kde si na Blšaku. Keď nemám jednoducho to právne podchytené, tak jednoducho musím tieto veci konať, keď chcem do toho investovať, to jedno, keby to bolo aj priamo pred môjim domom alebo pred môjim oknom, jednoducho sa to nedá. Ja vlastne na tú právnosť vlastne a legitimitu, legislatívu poukazujem už nie jeden rok, ani nie jeden deň. Čiže ja si myslím, že s tým by sme sa mali teda dosť vážne zaoberať. A až dovolíte, ja mám pripravené uznesenie pre kontrolórku, kde miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice-Šapca žiada podľa paragrafu 18f odstavec 1 písmeno H zákona číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení hlavnú kontrolórku o vykonanie kontroly zákonnosti, o oprávnenosti vynaloženia, nie vynaložených, ale o oprávnenosti vynaloženia finančných prostriedkov mestskou časťou Košice-Šapca na verejné osvetlenie v mestskej časti Košice-Šapca, a to od roku 2002, a zároveň žiada hlavnú kontrolórku predložiť správu o výsledkoch tejto kontroly na najbližšie zasadnutie miestneho zastupiteľstva v mestskej časti Košice-Šapca. Z mojej strany to všetko. Ďakujem za Ďakujem pekne za slovo. Ja musím sa len sa spýtať na dve veci. Po prvé, v dôvodovej správe sa uvádza, citujem, mesto Košice prispieva každoročne na úhradu energií za osvetlením Železianská Mušta, kde premáva NHŽ. O výške 37% sa rozhodne spotreby energie v mestskej časti a tieto úhrady za energie nám garantuje naďalej. Neviem, podľa čoho nám to garantuje naďalej, a naďalej znamená rok, alebo 5, alebo 10. A po druhé by som sa ešte pýtal na jednu vec. Ako jeden z dôvodov, citujem ďalej z dôvodovej správy na strane číslo 3, dôvodom je aj dôležitosť verejného osvetlenia, ktoré plní nielen funkciu pre dobrú orientáciu a pohodlných obyvateľov, ale v prvom rade ovplyvňuje bezpečnosť na uliciach a cestách a je vo verejnom záujme osvetlených državných funkčností, aby uvedené atribúty naplňalo. Chcem sa opýtať, že aj keď neschválime daný prevod majetku na danom stane vo správe, ja dúfam, že sa nič z toho neovplyvní, lebo myslím, že sú tam dosť veľké investície do toho a že naďalej to bude v takom stave, ako to je. Ďakujem. Pán poslanec Beresady. Ďakujem, pán starosta. My sme mali takisto fakticky v komisii to, čo sa týka, padli rôzne otázky, ako už tu predošli kolegovia povedali. Takisto je u nás na základe čoho, mali sme otázku, sa mesto Košice stalo vlastníkom verejného osvetlenia, to bolo jeho vlastníkom do roku 1994, odkedy ho spravuje mestská časť. Ďalšia otázka je, prečo sa zvyšujú náklady na verejné osvetlenie, keď sú vymenené svetla. Cena elektrickej energie sa od roku 2010 nezvyšovala ani spotreba. Ak odkúpime verejné osvetlenie od mesta, akú garanciu bude mať mestská časť a
že časť nákladov bude mesto preplácať. Myslím, tých časť nákladov, ako je to fakticky zmluvne, je to potrebné zmluvne ušetriť. Čo sa týka takisto umiestnenia tých stĺpov verejného osvetlenia, je známe, že to treba vysporiadať, že sú na súkromných pozemkoch. Takisto je ďalšia vec, by som povedal, takže my sme neodporúčali ako miestnemu zastupiteľstvu poriadok na majetku Slavy. Ďakujem. Pani poslankyňa Borošová. Ďakujem pekne. Naša komisia sa tiež zaoberala tými vecami. Tiež musím skonštatovať, že bohužiaľ ešte stále majetok nemáme v poriadku, ako by sme možno si všetci predstavovali. Ale takisto vlastne, keď máme k takejto veci pristúpiť, netvrdím, že to nie je zlý krok. A na podporu toho, že dáva to väčší predpoklad k získaniu finančných prostriedkov z fondov EU ako aj štátnych fondov, no dal by Boh, keby už konečne aspoň 1 euro bolo aj na investície v Šaci. A z tohto dôvodu by som povedala, že je to prvá podmienka vôbec o niečo sa žiadať, aby sme mali vysporiadaný majetok. S tým všetci asi budeme súhlasiť. Ale bohužiaľ, zasa sme nedostali, tak ako už ľudia povedali, ani tú zmluvu o správe, aby sme vedeli, kde vlastne je zakotvené tá naša dohoda, nejaký dokument o tom, že prečo a za akých dôvodov a akým prepočtom nám mesto refunduje tých spomínaných 37% z dvoch ulic Lučna a Železiarenska, kde premáva MHD. A to z tohto dôvodu, že kde máme vlastne garanciu, že keď naozaj celý majetok prevedieme, že tá refundácia bude. Ale druhá otázka je aj, že či je to právne správne a akým spôsobom to máme dohodnuté dnes a ako to bude do budúcna. Takže potrebujeme si kopec veci vyjasniť a ujasniť si možno aj ten majetok. Nemyslím tým vlastníctvu stĺpov, ale ako povedal pán kolega, súkromné pozemky, na ktorých sú aj umiestnené. Lebo v tom momente sa to začne riešiť a toto mi tu akože naozaj teda chýba. Takže výsledok našej komisie, samozrejme, že usporiadať majetok je treba, ale nie hrvr za 2 dní a bez kompletných podkladov. Takže my sme si dožiadali ešte tieto veci a potom by sme mohli už teda rozhodnúť. Ale zatiaľ neodporúčame, pokiaľ to nebude skompletizované. Keďže sa nikto nehlási, končím možnosť vystúpiť do rozprave. Ja budeme krátko reagovať na to. Pán poslanec, čo si tu hovoril od roku 1994, ja za to nemôžem, aké boli preberanie majetku. My sa postupne snažíme usporiadať nielen osvetlenie, ale iné majetky, ktoré mestská časť či už má zverené, alebo ich spravuje. Jedným z takýchto krokov bolo aj usporiadanie verejného osvetlenia a na pripomienku alebo na vysvetlenie, ako nám garantuje mesto Košice, je to v zmysle štatútu mesta Košic, sú zagarantované tieto podmienky platovné pre malé mestské časti, ktoré správujú majetok mesta. Čiže a verejné osvetlenie, že nie je tam zmluva o zverejní. Žiaľ Bohu, máme jediné a nemajú ani mesto. A ako došiel ten majetok od mesto, nesíte odo mňa, lebo bolo to v roku 1994 po delimitácii majetku bývalých národných výborov. Že to prišlo 5 rokov neskôr. To je ťažko hodnotiť a ťažko tu vôbec vysvetľovať tieto veci. Čo bolo dostupné k tomuto usporiadaniu verejného osvetlenia, toto ste aj dostali. Respektíve, čo sa našlo u nás, to sme dali. My, ak nechceme, nemusíme riešiť to usporiadanie. Riešila to v poslednom čase mestská časť Kavečany. V minulom roku dostali 37 000, v tom roku dostávajú 28 000. Mesto im prispieva i napriek tomu, že majú tieto za 1 euro odkúpené ešte v roku 2012. Čiže ani mesto sa nezbavuje zodpovednosti pomôcť alebo riešiť problematiku jednotlivých. A je to zagarantované v štatúte mesta Košic, ktorý o týchto veciach hovorí. Prečo 37%? 37% preto, lebo podľa počtu svietidiel, ktoré máme v Šaci, a tieto svetelné body, ktoré sú v trase MHD, čiže Železiarenská a Lučna, to je presne tých 37% svietidiel, ktoré my z celkového počtu máme. A za tieto z
svetelné body na mesto pravidelne ročne uhrádza náklady na elektrickú energiu. A to isté platí aj do budúcna. Majú to iné mestské časti, majú to Vyšľadbánske, má to Barca, majú to Kavečany, oni z pred 2 rokov. Minulom roku dostali transfer z mesta, do roku ďalší transfer na rekonštrukciu a dostali aj prostriedky z rezervy vlády na takéto aktivity. Ale jedna z podmienok je presne, čo si hovorila, mať usporiadané majetkoprávne vzťahy k tomuto osvetleniu. A my to máme od roku 1994, je to jeden preberáci protokol, ja neviem, prečo to tak bolo realizované, to zase nechcete, aby my sme po 10 rokoch v archíve hľadali veci, ktoré možno už tam ani nebudú, lebo nemusia tam byť. Takže je to stav navrhnutý, ak sa rozhodnete, že nie, nič sa nedieje. V podstate budeme zase aj tak tieto verejné osvetlenia, ktoré máme v Šarci, nám ani mesto nepríde opravovať, my ich musíme správovať, my ich udržujeme. My sme rekonštruovali za posledné 2 roky, máte to výpočet jednotlivé trafostanice alebo rozhľadače, ktoré sme za posledné 2 roky 5 takýchto rekonštruovali, aby jednoducho tá prevádzka verejného osvetlenia bola bezpečnejšia a nedokázala toľko výpadku dokázalo predtým. Čiže je to na vás, ako sa rozhodnete. Ak nie, tu boli iné ponuky alebo návrhy z mesta. My sme ich odmietli, žiadne zostatkové ceny, žiadne trhové ceny. Návrh náš bol, aby za 1 euro obidva tieto stavby boli do majetku mestskej časti prevedené alebo schválené. Máme tam aj iné verejné osvetlenia, ktoré sú vlastníctvom mestskej časti, a to je Budovateľská ulica, Učňovská ulica, Šaci a Nevešanino. Z mojej strany všetko, je to na vás, ako sa rozhodnete. Chceš reagovať, pani Brošová? Áno, chcel som len doplniť, že nikto asi z nás nespochybňuje to, že spolupráca medzi mestskými časťami a mestom je to určite nie, ani takto to mierené nebolo. Ale ja chcem tiež povedať, že štatút mesta Košice predsa nie je zmluva. A je to jednostranný dokument, ktorý si schvaľuje mesto, ani bez urážky. Starosta mestskej časti ani jeden predsa nedokáže zabezpečiť, že v tom štatúte to stále bude. A preto ja si osobne myslím, že oveľa rozumnejšie je nejaký dokument, ktorý je dvojstranným aktom medzi mestom a mestskou časťou. A je tam jasné, že sa zaväzuje, dokedy sa nevypovie tá zmluva. A pokiaľ sa zmluva neporuší, tak nie je dôvod. A tých 37% mňa naozaj zaujíma, lebo je to, na náš rozpočet je to dosť vysoká suma. A keď vravíš investície sem, je pekné, že dostávajú iné mestské časti a poďme sa baviť o tej našej. Že keď Vyšné-Opatské dostalo na rekonštrukciu, tak aj my by sme chceli. Hej. Veľmi radi, ale chceli by sme mať to čisté, jasné tie vzťahy. Ja si myslím, že toto nie je o tom, že nechceme, ale chceme to mať tak, aby sme sa zasa tu po niekoľko, o 2-3 roky nehádali, lebo jednostranne mesto zmenilo štatút, ale máme národnú refundáciu. Bez urážky, bez všetkého, ale dobre zmluvy robia dobrých priateľov, takže asi tak. S faktickou pán poslanec Sudník. Ďakujem veľmi pekne za slovo, ja sa ospravedlňujem, som si trošku pobyl tlačiť, tak chcel som fakticko ísť a prihlásil som sa vlastne do rozpravy, ktorá už bola ukončená. Ale chcel by som reagovať vlastne v tom duchu, presne čo hovorila pani kolegyňa. Na rok 1994 sa jednoducho z môjho pohľadu pán starosta nedali hovárať. Si 3. volebné obdobie starostom v tejto mestskej časti si bol schválený alebo zvolený v roku 2002, v roku 2003, január, keď sa nemôžem si skladal službu. Ja hovorím o týchto náležitostiach a týchto právnych úkonoch, ktoré si jednoducho mal spraviť za tieto 3 volebné obdobia. Alebo respektíve na začiatku svojho prvého volebného obdobia. Lebo investície prebiehali pán starosta každý rok, ako som to už vlastne tu na kvázi rozpočítal. Každý rok tam išlo niečo cez 4 miliónov slovenských korún. A moja otázka znela, ale hovorím znovu, lebo tam nie je to invektívu na teba, na základe čoho ty ako štatutár mestskej časti si vlastne investoval do toho majetku.
Ja som vlastne toto už hovoril, vlastne keď som si zobral slovo, že nejaké takéto slova, jak si vlastne už začal aj ty svoj výstup po ukončení rozprávy, že ty nevieš, ty nemôžeš za to, čo sa dialo v roku 94, ale jednoducho môžeš za to, čo sa dialo v roku 2002. Čiže keď začínam starostovať, to nie je znovu poučenie, alebo to len poukázanie na to, že jednoducho nemám vecne argumentujem, pán starosta, že každá jedna investícia, ktorá išla do tohto majetku, išla podľa mňa nelegitímne a bola to investícia do sociálneho majetku. Ja sa nebavím o roku 1994 až 2001, ale bavím sa o roku 2002 až 2014. O týchto veciach sa bavím a toto by som rád počúval a vedel, že na základe čoho sa do cudzieho majetku investovalo, keď my ideme viac menej riešiť teraz nejaký odkup. Ani nevieme, či ten dotyčný to chce vlastne predať, alebo či s tým súhlasí, aké povinnosti pre ňo vyplývali do posiaľ, aké povinnosti budú od neho vyplývať. Tieto veci napríklad, čo si teraz poznamenal, že kavečany, čo si dostali a opasky, čo si dostal, tak ja si myslím, že toto má byť súčasťou materiálov, keď ideme rozhodovať o nejakej kúpe alebo nejakom predaji. To je jednoducho môj názor a si myslím, že tento názor v tomto názore nie som sám v tomto zastupiteľstve, lebo už tu pripomienkovali viacerí kolegovia. Túto zmluvu jednoducho chceme vidieť. A poprosím, akú zmluvu chceš vidieť? No veď ako je treba, keď sme investovali, to je 12. Pán poslanec, ešte raz ti hovorím, posledný doklad alebo dokument, ktorý je z roku 94 o prevzatí úradníkmi mestskej časti Šaca verejného osvetlenia. Žiadne iné dokumenty k tomuto nie sú. Ani zverejne majetku, ani zmluva o poskytnutí transferu nie je nič. A preto to chceme zlegalizovať a preto chceme, aby tento právny stav nastal. Ale ak sa rozhodnete, že nie, je to vaše rozhodnutie. Pán starosta, ja hovorím o daných veciach, že 12 rokov sa tu investovalo do cudzieho majetku na základe ničoho. Áno, o týchto veciach hovorím, dal som návrh na uznesenie, uvidíme, či nejaký doklad, lebo vlastne toto uznesenie smeruje nie k číslám, ale smeruje k tomu, či pani kontrolórka sa dostane k nejakému dokumentu, ktorý nás opravňoval na dané investície. Nič iné, nič viac. Keď na ďalšom zastupiteľstve pani kontrolórka predloží svoju správu, potom sa budeme rozhodovať, či to kúpime, alebo aké následné kroky ďalej podnikneme. Pán starosta. Dobre, rešpektujem to, čiže rozpráva bola ukončená, poprosím návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Šaca žiada podľa paragrafu 18f odstavec 1 písmeno H zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení hlavnú kontrolórku o vykonaní kontroly zákonnosti a oprávnenosti vynaloženia finančných prostriedkov mestskou časťou Košice Šaca na verejné osvetlenie mestskej časti Košice Šaca, a to od roku 2002, a zároveň žiada hlavnú kontrolórku predložiť správu o výsledkoch tejto kontroly na najbližšie zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Šaca. Prezentujte sa. Hlasujeme o tomto návrhu. Za 9, 1 bol proti, nikto sa nezdržal, uznesenie bolo prijaté. Áno, uznesenie, materiál. Návrh na uznesenie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Šaca prerokovalo návrh na prevod vlastníctva majetku mesta Košice, verejné osvetlenie Dubravská a verejné osvetlenie Šaca na nadobudateľa mestskú časť Košice Šaca. Schválili a spôsob prevodu vlastníctva majetku mesta Košice. Prevod majetku verejného osvetlenia Dubravská
a verejného osvetlenia Šaca, nachádzajúceho sa v mestskej časti Košice Šaca, ktorý bude realizovaný podľa paragrafu 9a, odstavec 8, písmeno E, zákona číslo 138/1991, zbierky o majetku obcí, znení zmien a doplnkov dôvodov hodných osobitného tretieho následovne. Majetkoprávneho usporiadania, výkonu správy, verejného osvetlenia umiestneného v mestskej časti, verejnoprospešného účelu, dobrá orientácia a pohodlie obyvateľov, bezpečnosť na uliciach a cestách. Po B. Prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Košice. Verejné osvetlenie Dubravska a verejného osvetlenia Šaca v zmysle ústavy paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znení zmien a doplnkov dôvodov hodných osobitného zreteľa na nadobudateľa mestskú časť Košice Šaca. Jednotlivo za kúpnu cenu 1 eur. Prosím, prezentujte sa. Hlasujete o tomto návrhu. Za 1, 4 a proti, 5 sa držali, zase nebolo schválené.